Chcel som si s tebou na pokeci a opäť ťa stále hľadám. Cítil som to ako nikdy predtým, že len ty si tá pre mňa pravá. Prečo sa predo mnou skrývaš? Prečo sa už neozývaš? Píš mi, že kde ťa mám nájsť. Stačila by iba chvíľa, stále sa mi o tebe sníva. Porad mi, kde nájsť ťa mám. Stále snívam, stále dúfam, že nejakú šancu mám. Stále čakám, stále ťa hľadám, nechcem byť už sám. Prečo sa so mnou tak zahrabá? Prečo je ona tak záhradná? Ozri sa mi, nechcem byť už sám. Vieš, že ona je len tá pravá. Prečo som si písal s tebou?